bolo v takej politicky veľmi ťažkej situácii, pretože tá normalizácia už bola rozbehnutá a tak ďalej a tak ďalej a každý deň prišla nejaká, že kto už nemôže a čo zase nie je možné a tak ďalej. Takže to bol taký útek, tá Rusálka bol taký útek z tej reality. No a samozrejme, ak máte na sebe mušelinové šaty celý deň, tak nesmiete jesť, nesmiete piť, nesmiete nič, pretože všetko, čo by padlo na tie šaty, tak by boli zničené a tak ďalej. Takže pre mňa to bolo namáhavé, takže ja si pamätám, ja som stála asi 2 týždne na tom jazere. Všetci okolo sa opalovali, kúpali a ja som tam stála proste na takých vysokých koturnoch, pretože a pod tým len ja som videla, kde sú urobené tie také proste tie chodníčky. Takže len ja som ich videla takto pod sebou, naučila som sa potom chodiť a teraz tie šaty boli na takých plavákoch, no takže keď som sa točila, tak to trvalo. No, občas prišli za mnou sa ma spýtať na loďke, že ako sa mám, no tak nič moc. Ale no tak mala som 50 kg, takže keď máte 50 kg pri mojej výške, tak sa môžete cítiť dostatočne etericky. Je to romantická hudba, je to harmonická hudba, nie sú tam už potom to, čo sa objavuje u Mahlera, hej, a proste u tých ďalších skladateľov, takže tam už nie je, tam ešte nenastupujú tie hrôzy toho 20. storočia, ktoré sa potom objavujú vo všetkej tej hudbe. Keď som robila Turn of the Screw alebo niečo také, tak to už je, samozrejme, to je už úplne niečo iného. Toto je ešte posledný závan romantiky. Tak som si to užila.